Takže, milí priatelia, dneska si zacvičíme také energetizujúce cvičenia, ktoré nás nabudia, rozprúdia nám energiu, budeme sa cítiť lepšie a mali by sme toto cvičívať každý deň. Najlepšie ráno, keď sa zobudíme, vyjdeme na terasu alebo okno si otvoríme a začneme cvičiť. Nepotrebujeme nič, dá sa to robiť aj na stoličke, takže poďme do toho. Takže rozprúdime si energiu v rukách, nabudíme si teplo a ideme pomasírovať tvár niekoľkokrát. Teraz ideme dozadu na hlavu, pomasírujeme si hlavu. Môžeme vlastne obidvomi rukami a potom palcami. A poklepeme hlavu. Poklepeme si výborne. Pomasírujeme uši. Takže sú tam zakončenia nervové, energetické dráhy tady prechádzajú. A samozrejme, ucho vlastne je ako keby človek celý, čiže dajú sa tam vyhľadať body, keď nás niečo bolí, ale to už je zase iná téma. Takže ideme, pomasírujeme ramená, vytvoríme si teplo a nezabudnime sa usmievať, príjmať energiu. A ideme jednou rukou a trošku postlačame trapezy. Tuto si ukladáme tie starosti naše, takže pouvoľňujeme to a dáme to preč. Ideme na druhú stranu. Pomasírujeme. A nezabudneme dýchať, čo je veľmi dôležité. A dáme preč. Výborne. Tak, ešte si pomasírujeme ruky, pošúchame. A ideme na chrbát. Takže pobúchame. Výborne. A takisto boky. Šup. Výborne. A teraz ideme na nohy. Takže ešte raz pošúchame. A ideme stredom dole a po bokoch hore. Takže 3-krát na každú nohu. A na druhú. Výborne. Vytraseme nohy. Teraz položíme jednu ruku na druhú, dáme naľavo a ideme v smere hodinových ručičiek. Pomasírujeme brušnú dutinu. Výborne. A poklepeme hrudník, aj brúško a ešte raz. Samozrejme, môžete tie opakovania robiť viackrát, tak ako máte čas a chuť. Výborne, vytraseme a ideme s rukami. Ideme
hladíme si ruku z hora, dole. Z hora, dole. Tiež minimálne 3-krát. A na druhú stranu. Výborne. A vytraseme všetko zle. Čiže nádych a vytraseme. A ešte raz nádych a vytraseme. Dobre, ešte dáme ruky hore. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video.